Kanál Saint-Martin v Paríži je jedným z najkrajších a najstarších vodných tokov v meste. Tento stáročia starý kanál, dlhý 4,5 kilometra, je však aj jedným z najznečistenejších a musí sa pravidelne čistiť. Mestskí úradníci sa rozhodli nedávno odčerpať a vyčistiť kanál vôbec po prvýkrát od roku 2001 a odstránili pritom viac ako 40 tón odpadu. Nešlo však len o plechovky od piva, ktoré upchávali prietok. Z bahna bolo vyťahnutých tisíce artefaktov, ktoré boli fascinujúce a niektoré až priam bizarné. Kanál Saint-Martin v Paríži má veľmi bohatú históriu. Jeho výstavba bola nariadená priamo Napoleónom v roku 1802. Mal za úlohu privádzať do mesta čerstvú vodu pre jeho rýchlo rastúcu populáciu. Poskytoval tiež spôsob pre obchodovanie loďami. Financovanie bolo zabezpečené prostredníctvom dane z vína. Ako však mesto rástlo, bol kanál vystavený obrovskému znečisťovaniu a tak sa po rokoch doslova zmenil na vodnú skládku. Mestské úrady nedávno uzatvorili a odčerpali kanál vôbec po prvýkrát od roku 2001. Pracovníci zostúpili na dno kanála a začali s čistením. Podarilo sa im odstrániť viac ako 40 tón odpadu. Bol to zaujímavý pohľad najmä pre obyvateľov mesta. Voda bola tak nízko, že mohli kanál prejsť aj pešo. Na dne našli obrovské množstvo fľaš od vína, ale to nebolo všetko. Opustené tu nechali doslova stovky až tisíce bicyklov a mopedov. Niektoré z nich boli hodené do vody nedávno, ale väčšina bola dosť stará. Napriek tomu, že to boli väčšinou každodenné predmety, zdalo sa, že nesú určitú historickú hodnotu. Pre robotníkov, ktorí mali na starosti čistenie, to bolo ako brodiť sa v slávnej minulosti mesta. Mnohí obyvatelia mesta sa chodili pozerať, ako prebieha čistenie. Nemohli sa toho nabažiť a chceli vidieť, čo ďalšie vytiahnu. Čistenie kanála sa dotklo aj jeho vodných obyvateľov. Tí boli zrejme menej nadšení, ale mesto myslelo aj na nich. Počas niekoľkých dní pracovníci premiestnili viac ako 4 tony rýb na bezpečné miesto. Okrem novších nálezov bolo objavených aj veľa starších predmetov. Nájdené boli reproduktory a dokonca aj staršie kamery. Medzi predmetmi nájdenými v kanáli boli artefakty z Prvej svetovej vojny, vrátane mincí a nevybuchnutých granátov. A dokonca aj auto. Kto vie, čo raz ešte vytiahnu z tohto kanála.